Spoločnosť Kovobel v Senici sa rozhodla investovať do najmodernejšieho lasera talianskej značky Adige. Tento laser umožňuje spracovávať oceľové, nerezové a hliníkové rúry a jakle do priemeru 220 mm. Vďaka tejto investícii sa spoločnosti rozšíri portfólio potenciálnych odberateľov, najmä výrobcov hál a regálových systémov. Je to laser, ktorý sa používa na spracovanie rúriaklov a potom lasery na plechy. Toto je špička, technologická špička talianskej značky Adige na spracovanie oceľových, nerezových a hliníkových rúriaklov. Čo vás viedlo k tejto investícii? Ja hovorím, že najväčší optimista si za posledné peniaze kúpi peňaženku, tak my sme sa rozhodli v období poklesu objednávok investovať do tejto novej technológie, ktorá je pomerne ojedinelá na Slovensku, práve preto, aby sa nám rozšírilo portfólio našich potenciálnych odberateľov, výrobcov hál, regálových systémov, čiže umožňuje tento laser opracovávať veci také, ktoré iné firmy nedokážu. Mali zamestnanci problém naučiť sa pracovať na tomto stroji? Môžem povedať, že tento laser, táto naša Adička, ako sme ju nazvali, pobláznila náš mančaft, náš Kovobel tým v tom, že sú to väčšinou mladí chlapci, dievčatá, ktorí sú technologicky zdatní a môžem povedať, že tak ako ja sa do tejto mašinky našej zamilovali, až možno manželka trošku žiarli, ale naozaj je to tak, že skorej pre nich to není také náročné, pretože oni už pracujú na tých laseroch niekoľko rokov väčšinou, takže nie je to pre nich problém, ale je to skôr pre nich výzva. Aké materiály a hrúbky je možné spracovať? Tento stroj umožňuje spracovať z hľadiska materiálov nerezové, hliníkové, oceľové rúry, jakle a do priemeru 220 mm s tým, že je to 4 kW laser fiber, je to na rozdiel od CO, že už technologický pokrok a okrem toho má pohyblivú rezaciu hlavu, takže dokáže páliť aj pod uhlom. Ako dlho trvala inštalácia? Zaujímavé bolo to, že prišlo to v 7 kamionoch, naozaj veľkých autách, bola rozdelená táto mašina do 7 aut. Inštalovali ho 2 týždne, čož je pomerne krátka a rekordná doba, ale možno, že trošku k tomu prispelo aj to, že naši chlapci pripravili všetko tak, že už mechanici alebo technici od Adige trvalo im menej všetky tie veci zmontovať, pripraviť a spustiť. Do kúpy ste sa rozhodli investovať, keď bol citeľný pokles objednávok. Aká je aktuálna situácia? Naozaj rok 2023 bola pre našu spoločnosť takým, hovorím, že sme vytvorili skôr virtuálny zisk na rozdiel od predchádzajúcich rokov, kedy sa nám darilo lepšie. Cítili sme pokles objednávok, cítili sme, že ten trh utícháva, ale to bola práve tá reakcia, že sme zainvestovali, aby sme rozšírili možnosti dodávateľov alebo teda odberateľov na tie naše výrobky, na tie naše výpalky. Získali ste na tento prístroj aj dotáciu? Pokiaľ by sme nedostali eurofondy, nemohli by sme si dovoliť tento stroj. Vlastne cena bola 1 000 000 eur bez DPH, takže tá návratnosť by bola veľmi problematická, ale tým, že sme využili eurofondy a sme dostali 45% z obstarávacej ceny, tak vlastne nám umožnilo tento stroj obstarať, zakúpiť a teda tešíme sa na jeho prevádzku.